Mám voľných 5000 eur. Pošlem ich mimoriadne do hypotéky alebo radšej budem investovať. Čo sa mi viac oplatí? Na hypotéke máš 4% úrokovú sadzbu a platím veľké úroky. Asi to pošlem pekne do úveru. Ale počul som, že akciové fondy zarábajú 8 až 10% ročne. Čo je teda výhodnejšie urobiť? Priatelia, aj tieto otázky a mnohé ďalšie sa pokúsim zodpovedať v dnešnom videu. Poďme na to. Ahojte, moje meno je Lukáš Chladný a vítam vás pri ďalšom investičnom videu. Od malého chlapca som mal veľmi rád matematiku a rád som všeličo počítal. Čím som bol starší, tak bolo toho stále viac a viac a bolo to už aj zábavnejšie, až samozrejme pokiaľ som neprišiel na vysokú školu. A vtedy bolo v jednotlivých príkladoch viac písmen ako čísiel a to ma už tak nebavilo. Avšak dnešné výpočty ohľadom hypotéky, preplatenosti alebo zisku z investovania do náročnej matematiky určite nezaradzujem. Na úvod si môžeme uviesť konkrétny príklad, akým spôsobom sa dajú tieto veci prepočítať. Uveďme si situáciu, že klient má hypotéku vo výške 50 000 eur, dobu splatnosti má 25 rokov, úroková sadzba 4%, samozrejme môže byť vyššia aj nižšia, a mesačná splátka pri takýchto parametroch je 263,92 eur. Mám voľných 5000 eur a zvažujem, že by som ich mimoriadne poslal do hypotéky a teda si znížil mesačnú splátku. Ak by som tento krok urobil, tak by to vyzeralo nasledovne. Hypotéka by sa mi znížila z 50 000 na 45 000, doba splatnosti by bola rovnaká, čiže 25 rokov, aj úroková sadzba 4% a moja mesačná splátka by sa znížila teda z 263,92 eur na 237,53 eur. Ušetril by som takto mesačne 26,39 eur a túto úsporu, ak by som mesačne chcel investovať, napríklad do akciových indexových ETF fondov, ktoré proste generujú zhruba nejakých 8% ročne, tak po 25 rokoch by som nainvestoval sumu 24 142,61 eur. Druhý spôsob, ako sa dá využiť 5000 eur, ktoré máme k dispozícii, je investovanie do akciových indexových fondov, čiže neznížim si hypotéku, ale budem investovať jednorázovo mojich 5000 eur. Mesačné výdavky budem mať stále rovnaké, pretože keď som v prvom príklade mal splátku hypotéky 263 eur, tak keď som si ju ponížil, tak ten rozdiel som tak či tak investoval, čiže stále som mal rovnaké mesačné výdavky. V tomto prípade, ak investujem 5000 eur jednorázovo do akciových fondov, tak o 25 rokov pri rovnakom priemernom ročnom výnose 8% dosiahnem na investovanú sumu až 34 242 eur a nejaké centy, čo predstavuje rozdiel oproti prvému príkladu takmer 10 100 eur. Tento rozdiel je spôsobený tým, že ja banke platím za požičané peniaze 4% úrok, ale ak by som peniaze investoval, tak viem získať približne 8% ročný výnos. Čiže netreba zabúdať na to, že aj náš mesačný vklad, ktorý sme usporili, keď sme si znížili hypotéku, tak sme tiež úročili 8% ročným výnosom. Čiže porovnanie je fér. V oboch prípadoch sme počítali s 8% v prípade investovania a hypotéka sa nám na hypotéke sme mali úrokovú sadzbu na úrovni 4%. Ešte dodám to, že podmienky na trhu sa môžu meniť. Či už vývoj úrokovej sadzby na úvere, ak bude úroková sadzba nižšia, tak sa mi investovanie ešte viac oplatí, pretože v banke by som menej platil na úrokoch. Na druhej strane,
ak bude úroková sadzba na úvere vyššia, tak sa mi investovanie menej oplatí. Pre viac tipov a rád o investovaní, financiách, ekonomike si ma môžete pridať aj na sociálnych sieťach, či už je to Instagram alebo Facebook, kde pravidelne pridávam rôzne príbehy, príspevky, dávam nejaké rady, tipy, či už ohľadom nejakej príležitosti, alebo možno aj na čo si dávať pozor a čo možno nie je dobrá investícia alebo dobré finančné rozhodnutie. Ak by sme mali k dispozícii 50 000 eur, napríklad sme ich zdedili, alebo sme predali nehnuteľnosť, alebo možno sme vyhrali, tak opäť môžeme buď vyplatiť úver, alebo túto sumu jednorazovo investovať. Na úvod poviem, že v tomto prípade ten rozdiel bude výrazne väčší, pretože modelujeme s väčšou sumou, ako to bolo, keď sme počítali 5 000 eur. Ak by sme v tom prvom prípade vyplatili celý úver vo výške 50 000 eur a ušetrili by sme mesačnú splátku na úrovni 263 eur, tak túto sumu by sme mohli mesačne investovať, napríklad na dobu 25 rokov, lebo modelujeme rovnaké investičné horizonty, tak po 25 rokoch a výnose 8% by sme nainvestovali sumu 241 444 eur. Druhá možnosť je nevyplatiť nič z úveru, a teda celých 50 000 eur jednorazovo zainvestovať do akciových fondov. Naďalej by sme ale splácali hypotéku vo výške 263 eur mesačne, to znamená, že výdavky by sme mali rovnaké. Akurát by sme mali 50 000 eurový jednorazový vklad do investovania a 50 000 hypotéku, ktorú by sme naďalej splácali. Naša 50 000 investícia by sa nám o 25 rokov pri výnose 8% ročne zhodnotila až na sumu 342 423 eur. Rozdiel na investovanej sume oproti prvému príkladu je takmer 101 000 eur. Na prepočtoch je zrejmé, že proste čísla nepustia. Pokiaľ nemáme veľmi drahý dlh na úrovni možno 6%, 7% a viac, tak určite neodporúčam takýto úver vyplácať predčasne. Na druhej strane, ak máme nejaké drahé spotrebné úvery, nejakú možno kreditku alebo nejaké povolné prečerpanie alebo rôzne ďalšie typy úverov, ktoré majú vysokú rokovú sadzbu, majú napríklad aj nad 8%, tak v takomto prípade určite sa oplatí najskôr vyplatiť tento úver a až potom investovať. Že zjednodušene povedané, čím mám menšiu úrokovú sadzbu na úvere, tým sa mi menej vyplatí ho predčasne splatiť. Koho by zaujímala téma investovania väčšej sumy peňazí a ako klienti u mňa môžu investovať, ako ich napríklad rozdeľujem do rôznych skupín podľa toho, že ako znášajú riziko, tak si môžete pozrieť video s názvom Ako investovať 100 000 eur v súčasnej dobe. Ak by ste chceli so mnou začať investovať alebo sa len poradiť ohľadom investovania, môžete mi napísať, dole v popise prikladám svoju mailovú adresu. Okrem toho si ma môžete pridať aj na sociálnych sieťach, či už Facebook alebo Instagram, kde pravidelne pridávam veľmi zaujímavý finančný obsah aj z oblasti ekonomiky, investovania, rôzne rady, tipy alebo zároveň aj na čo si dávať pozor, čo je rizikové a podobne. Ďakujem za pozretie tohto videa, vidíme sa na budúce a nech sa vám v investovaní darí. Ahojte.